Kamaráti a kamarátky, tu máte hádanku, hľadanku a je to proste na vás. A to akože, jak máme to vyznať? Prečítajte to. Hádanka, hľadanka. Hej, Traja zelený Chodia do bratia detailov. hoď s ostatnými nestrážia dva prevzácne poklady. Prvý poklad vzácnejší je od zlata, hlavne pre lesné zvieratá. Že nie si zviera, nič to veď. Zver. Ten druhý, pod prvým nájdeš hneď. Počkaj, kde sme? Tu. Tu nie. To je bitka tu. Tam, kde je krížik sme. Dobre. Takže teraz... A kde je ten prvý poklad? Kde je naznačený? Prvý, druhý a tam. Poďme tam. ten potom. No áno, kde je poklad? Hej, tam. Počkaj, Tam tej lúke. Typte sa. No dobre, tak poďme. No poďme. Noty s ostňami. Traja zelení bratia. No to sú tie tri stromy podľa mňa. Tí traja zelení bratia. Ďalej. No nie, to je kamenná soľ, toto je kamenná soľ. Nestrážia dva prevzácne poklady. To je kamenná soľ, chalani, to je krmitko toto. Prvý poklad zásnejší je od zlata, hlavne pre lesné zvieratá. Tak asi tá soľ kamenná. Áno, to je tá som. Skúsi dvihnúť. Niečo pod tým. Skúsi dvihnúť, alebo čo, no. Áno, niečo napovedá, alebo niečo. Výborne, máme. Otvor. Počkaj. Otvor ma. Nebudem ťa otvárať, mi rozkazuješ. Patrik! Hej, nehádajte sa tu, ty vole. Nie sme predsa na jojke. Na hnojke. Na hnojke. Otvorte to na mňa spolu. Spolupráca ľudia. Ale ako nám môžu rozkazovať? Prečo by som ich mal otvárať? Nikto mi tu nebude rozkazovať. Fuj. Hej, ty vole, Aby to nebolo... Poklad som ukradol a premiestnil, ale dám vám šancu ho získať. Vylúštite tajničku a zistíte, kde som vyril symboly. Pod symbolmi som ukryl mapu, obrázok a text. Až keď dáte dokopy všetky tri vzácne papiere, získate asi, kde som ukryl poklad. Kľúčom k vyplneniu tajničky je lesná múdrosť. Nepokúšajte sa tajničku vyplniť na mieste, tu na mieste. Nepodarí sa vám to, vráťte sa do práčka a nájdete spomínaný kľúč. Určite sa vám to podarí. Ešte by bolo dobré rozdeliť pátračov na 3 skupiny. Veľa šťastia. PS, do účtenia sa zapojte všetci. Ďakujem. Dobre, ale druhá strana. Dobre, Počkaj, to je To sú tie tajničky. ty vole, otec si dal záležať. Dobre, 3 skupiny, každý dostane jednu tajničku. Aha, tak takto to myslel. Ja, že sa máme rozdeliť. Dobre, takže kľúč je múdrosť. Lesná múdrosť. Lesná múdrosť, to môže byť to, čo tam Jackina zavesila. Nie, ten papier, čo je tam zavesí na tomto téme. Že to môže byť lesná múdrosť. Nepokúšajte sa, to je už obadanie. No, dobre, ďalej, 13. Čo čestne je sveté? Čo? Čo čestné je sveté? Čestné slovo je sveté. Čestné slovo je sveté. A čo to je za slovo, to neviem ani teraz prečítať. Západné od Kapu. 14. Aká hra je to isté ako zrada? Od kapulky. Falošná hra. Čo? Falošná hra je to isté ako zrada. Falošná iba. Áno, išlo by to západne od kapulky. Dobre. Napíš KI. KI, západne od Dobre, Ale ďalej. to dokončíme. Nie, nebudeme to Ale to musíme. To musíme. Áno, skladne. Ale nevadí, skúš Už 11. vyriešili? Skoro. Východne odkade. Sme stačili tieto dve Kde a potom sme vedeli všetko. Východne od a potom niečo. Kade? Máme všetko. No dobre, ideme na západ od kaplnky. Tak ideme spolu. Áno, musíme, lebo Lebo, jediná je. Sisa, lebo potrebuješ buzola a buzola je jedna. Tam poklad nebude. Kľud. Tam bol Bobo veľký. Tam bol veľký Bobo. Tam bol veľký Bobo. V kadibudke bolo Bobo.
Nalezli sme. Ha, nachytal som vás, tu nič nie je. Tak to si vtipný. Dúfaj si blízko. Spomen si na vtipný. prvé slovo tajničky. No aj 7. slovo v tretej vete. Z ha papiera by to mohlo pomôcť. Vidíš, máš sa? Vidíte, čo som vybrala? Prsty vyreté. Kde je tá hranička? A prvá tajnička ktorá? Prvá je tá, čo hovorí o tej... Západne od kaplnky. Áno, tu je. Koľkáte toto? A prečo to Prvé slovo? No aj 7. slovo v tretej vete. Tretia veta. Počkaj, tretia veta je toto. 7. slovo, what the fuck. Raz, dva, tri. Ale podľa mňa, ja som na to prišiel, to sme mali brať tie papiery, čo tam boli, z ktorých sme to uštili. Mám ich. No my to máme. Tak do špiču. Aha, papiera. Vidíte, ako som nedobre papier. A to je kaďa, ty idiot. Ale mohlo by vám pomôcť Áno, papier. ha papier. Ja som to vedel, tretia veta. Jasné. Raz, druhý. Ja viem počítať do 4. Raz. Počkaj ma. Vylúštíte tajničku a zistíte, kde som vyril symboly. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Symboly. Vyril! 7, vyril! Nie. 1, 2. Karol kryl. A sa ráta za slovo. Karol kryl. Nie, a nie. A vidíš, vyrity. A, viril, a. 7 symboly. Viril, a. Ale ty si symbol furt. Tam je. Našiel som symbol. Z, D, mach. 6, 8, 12. Našiel som to. Našli sme to. Našli sme to. Čo poznať západ? Západne. Kde západ? Dobre, nájdi západ, ty psychopat. To je na núlke. My sme už akí debili. Západ vľavo, tu je západ. Západ. Určite. Čo máme hľadať? Poklad. Čo tu skáčeš po hrobe? Prečo Biriol niečo sem? Vy ste úplne fakt blbí. Do stromu, alebo do kabelky mi podľa mňa A neril. to sa mu chce riť, to je blbosť. Prvé slovo tajničky. Do stromu možno. Prvé slovo tajničky, kde bude Alebo kaponka. Prvé slovo tajničky, kde je kaponka? Západne. Najvznešenejším symbolom. Blízko. Najvznešenejším symbolom. Ale podľa mňa na nejaký hej, počúvajte, na nejaký strom to podľa mňa vyril. Poďte pozrieť stromy. Choďte niekto tam ten strom pozrieť. Ale západ je tam! Teraz neviem, teraz si nás ogabal. Volajme otepovi. Otep. Počkaj, spýtaj sa ho, že sme tu, ale že čo... Daj mi otepa, prosím ťa. Daj mi ho telefónu. Otep? Kámo, prosím ťa, my sme tu, ale nevieme to nájsť. No. Dobre. Sere na nás. Vraj si máme pomôcť sami. To isté bude aj v jednej z nich. One. Aká vlastnosť je odvaha? Aká vlastnosť? Falošná. Ale to nie. Vlastnosť je odvaha, veď to nájdi túto a skúsme to. Veď aj nie na jednej jone by to malo byť. Podľa mňa to malo byť na tejto, že západne od kaponky. Áno, lebo to je odkade, Áno, to to je patrí kade. dokade. Ale západne od kaponky je kaponka. Počkaj, ešte je možné, ale ešte je podľa mňa možné, že on to myslel tak, že keď sa postavíš rovno ku kaponke, takže kaponka je severa, že máme ísť doľava. No skúsme. Skúsme to, keď už aj tak nemáme čo iné robiť. Hoci čo urobiť. Poďme, áno, Nemáme čo iné Všetky spraviť. papiere odložiť. Ja mám papier. Nedajte mi všetko. Sme tupí jak tágo, nemáme čo iné robiť, hrajem. To je to. Ale počítajte s tým, že otec nemá 4 metre, takže hľadajte tak niekde v jeho výške. Aha, ďalší kríž. To je milión krížov. Ďalší. Koľko máme hľadať? Na západnej strane. Zapadá na druhej Západ strane. hento. Tam je západná strana. Ja, podľa opetepa hento. Jak sa počíta zemu? Dám si na sever. Sever. Dám si mám to mať 0. A to je sever. Podľa neho to je západ. Bože, oni všetci. Idem sa pozrieť tam, kde som hľadal, len som nemal.
Počkajte ma. Hádaj, kde som kupoval. A tu je Čaďa. No Dory, si vidíme viac než Ty Čaďa. si mal pravdu. Do prdele je to až za kaďou. Ja som hovoril. Neviem kto, ale povedal, že sa ešte vrátime ku... Ja som to hovoril. Kto to má? Ja som hovoril, že sa ešte budeme kúkať. Počúvaj, to dáva logiku, keď to má byť posledné. Počúvaj ma, keď vy ste tam... Musíme nájsť obrázok. Kto má tu mapu, máš? Počúvaj, kamo, ale veď keď vy ste tam nemali ísť bez nás, mali sme to robiť postupne. Áno, Tak a jasné, že keď túto ako prvej nájdeš posranú mapu, tak si ho potom musíš ísť k dvojke alebo k trojke. Našli sme to. No Dory, poďme. Teraz už posledná vec. Konečne tam bude, dúfam, ten poklad. Ak bude nakoniec ozaj skrytý v pračke, tak rešpekt. Ale oni idú posunúť, neposunúť. A to kam máme ísť? Mne sa to nelúbi. To neľúbi, že ideme cez vodu. Nie, že cez vodu. Makám, neflákam sa, kde ste? Hrajte na tie nohy. Tam Pečáci. sme našli to X, tam sme vyhrabali. No, tu máte kompas. A kde to bolo, ešte si pamätáte? Tam. Ale nie to, to bolo falošná stopa. No tam je falošné, tak to bude tu volať. No tak ideš. A my sme nedostali žiadne stupne uhlia ani nič. A v tajničke to bolo. Čo bolo v tajničke? Východne od pustovne. No a kde je východ? Východ je tam. No tak ideš. Západne tam. Ty nezobral si to? Iba že my sme tu jak sprostí už hľadali a nič. A týchto papierikov je tu milión, a to bolo veľmi zákerné, kde to... Nie papieriky. Však čo hľadáme doteraz? Vždy a stále. Aký symbol hľadáme? Krížik. No tak však si pred ním. No neverím, že nevidíte. My sme unavení od teba. Aha. A idete na to. No tebe, ty si. Ja som hnusný, však to bol úplne krásny veľký kríž. Krásny veľký. Dobre. Ešte ukáž to na kameru. Nie, toto ber. Ešte, že je to nakreslené. To je fakt bez. A čo zaujímavé hlavne? No, a ideme za ostatnými. Aha, tu je to X. Dobre. Toto nám fakt veľa povie. Po tej škále sme prešli tak... Ježiš, ja som tam dole hlavou, debil. Dobre, tak poďme. A máte obrázok? No taký, ktorý bol spomínaný. Obrázok. Tento. Kto? Ja chcem jesť. No, a teraz takéto. No, Všetci sme mali po dve palacejky v tom. Ale ono je to naozaj len kúsok. Dáte to, tam je jedlo naozaj. Lukáš, ale fakt Lukáš. Ja chcem jesť. Počkajte ľudia, mám prvú pomoc mám. Hroznový cukor. Ale nerozdielte sa pre Boha. Ale no, poď sem, prosím ťa. Mám tu už, ty si povedal, že nie si hladný. On povedal, že hlavne, že nie je hladný. Ty povedal, že nie si hladný. Ale poponúkaj všetkých, akože. Vydám vám po dva? Hej, ale však to do tábora ma to nezaujíma. Ale nie, ono už to zájdeme spolu. To už je, fakt je to kúsok. Joj, ale dobre palacejky a rýchlo sa míňajú, lebo tam žijú Ale chod do... čokoládové. Sice sa už minula šlahačka, ale My sme to išli celé pešo, takže... Takéto drsné som to ani nepredpokladal, že bude ľudia. presne. Ja už mám mokré topánky, trikrát som spadla do vody. Hej, Tamara, pozri, Ale poďakujte sa tým, ktorí boli na pustovni. Čo? Že na pustovni našli obrázok. Daj mne. No áno, lebo oni ho tam kripli. Ako očep, ty najbližší rok, prosím ťa, už neschovávaj ten poklad. Dobre. Čo si vravela, že henta? Ale nie. Ale iba 100 km, neboj. Ja som si myslela, že nás do Vrbovku pošlo, že teraz to som nemal. A kde to je? To je priamo za kameň? Nie. Však čítaj text. Od kameňa si dá 46 stupňov, neviem jaký. Ty kokso, ty si múdry normálne. Počkaj, ešte zoberiem na kameru. Pôjdeš rovno. Aha, dobre. Tuto! Ale
Otec už len čaká, kedy to nájdeme. Není ono. Je, veď tu sú spadnuté strany. To není ono. Ale je. To není ono. Otec už ma čaká. Veď tu sme boli. Neboli, tu nie. Tuto sme boli. Ukáž ten obrázok. Je to ono, Otec. Není. Otec, netrávna už toľko, je to ono. Není to ten kameň. Je to ono, Otec. Chýbajú ti dreva, padnú. Počúvajte navigátora, on má obrázok. Nie, nie. Ty vole, Matúš, ale ten kameň nevyzerá rovnako, ako je na obrázku nakreslený. No, poďme ďalej. Tam bolo napísané proti prúdu, takže žiadne obrátanie nie je. To vám ešte poradím. Už ani nie zdržiavať. Hýbaj. No, že proti prúdu, čo je proti prúdu? Ty si dementný! No, tak. Ty vole. A tam je to. Tam to je. Otec, ten obrázok by nám bol predplatný. Prčnatú. Tu by to malo byť. Porovnaj s obrázkom. No my tam sú. Beri si kameň. A tu sa máte natočiť na 46 stupňov jazymu. Nie, musíme najprv nájsť tento. Šuter. Áno, múdro vraví. To je... Asi tam tento. A prečo to pozeráš na brehu, keď to je proti prúdu potoka? Ten papier. Tam to bude v tom zelenom asi. Ale to je úplne presne nakreslené. Porovnaj od potoka, či to Daj naozaj mu sedí. ten papier. Matúš, zober si ten papier a porovnaj. Ja to nekreslím zbytočne akože. Ako? Beri si kameňové ono. Otec, hovor. Ktorý je to? A však ono, našli krížik, či nenašli? Ja neviem. Naši do koko je, ale... Ukáž ten papier. Ale Musíme to porovnať, či to naozaj... mali ísť takto hore, nie takto. Ale listy sú medzi sebou. Ale je to ono. Je to ono určite. Je to ono. Ale to nie je kreslí. Bo neviem. A kde ste? A krížik je kde? No, tak už len ono zamerať. 46 ide. No, aký to bol azimut? 46. Hej, dobre. Ja nie som, aby som to... Ale nemusíš presne od kameňa, preboha. O, dobre. A je to 46. A čo mám teraz? No ak nie, tak pôjdeš do Riči, no. No podľa mňa zožereme už teba. Ja, však ja som to napísal jasne. Točíš tým koliečkom, nastavíš 46, potom zrovnáš sever, ako ide tá ona s tou čiarkou, ktorá je pod tým červená. To na obrázku. No ale však už ste zakúčali všetci na Matúš, daj mi to ono, ten... Takže počkaj, ešte zoznačte si to. 46, no. Jakub, dole. Zrovnaj to s tými čiarkami červenými. Počkaj, idem k tebe, že či to máš dobre. Ukáž sa. Dobre, no tak kade? Povedz ty. Ale no. Tam, kde ukazuje tá... toto kreslil? Kde ukazuje tá tyčka? 46 ďalej, ja neviem. Otec vrav. Chodník tam k ním na breh a spolu chodia k porieške. Stane to 100 kreslil však? Hej. A vidíš, že kameň tu dole. Tak one tvári si sa, že tomu rozumiete, keď som one to. Ja tomu rozumiem. Tak one, tak to one nastavte tu. Daj, Matúš, daj. Šesku či aký. Daj, Matúš. Mám natočenú. No a takže kam? No, tak to je. Počkaj, takto? Nemáš baterku, vypíš. Tak taďal. Mám druhú. A na sever. Tade. No a tak kade? Na sever. Nie na sever, nie, na 46 stupňov. No, kde je 46 stupňov, počkaj. Ide je. Ja aj tu. No a teraz si to posunú. Ja neviem, ako to. Bože môj. Dobre, Jak sa to na... Otec, ukáž nám to, lebo ťažko dávam zaviem. elektronicky. S týmto hádam zvládnete. Nastav 46, tam ti to ukazuje. To si už preskočil. No tam už bolo 40. No, tam dali Takto. počkaj. 40. Poďme. Počkajte sekundu ešte. Však, mali ste to dobre nastavené, kto mal? Len vlastne tam, kde ukazuje buzola, takisto tam, kde ukazuje kompas, tak tam treba ísť. No však idem.
Dragola, ty si nič nerobila. Dáme sever, a ty potrebuješ ten uhol. A to ešte robil aj Salan, že vlastne on to mal dobre zorientované, ale tam tu ukazuje telefónom. Nie je každý taký sever. To dal. Mohli by ste už nájsť ten samý poklad. No mi teba, ale teba to už nenudí. Už ma to sere nie nudí. Neviem to, tak som to. Aby nám to už skauti nezviedli. Posledné slovo bolo, kde sa nachádza poklad? Momente si. Na X-ku. No a kde je X-ko? Na X-ku. Na strome hen tam niekde. Ešte raz, kto má papier? X-ko je na šutri. Na šutri. Ten text. A kde sú skaly? Tam. Áno, tam vidíme. Také behy. Kde vidíte to X? Ja nevidím. Máš to! Keď tam Počkaj. bolo, že to haha, nachytali ste sa. Tak by som... Počkaj, stoj tam, ja to idem natočiť. Počkaj, nemôžeš ešte hľadať, nehľadaj. Ešte nie. Idem tam. Podáš ruku? Počkaj, ešte kamera není. Dobre, dobre. Joha, to je X. Záznam To kamerový. je X-isko riadne. Ale z roku 2002. Môžem? To sme s Zátrakom a s oným. S Pérakom vytesali. Tu už náš poklad bol ukrytý. Kde je X-ko? Si zdáke no? Kde je X? Iný zlatokop. Dobre, a dnes to dole A nejaké to som ešte prístupnejšie chcel tam, miesta. že dať oné, balón špendlíku, že by to buchlo, ale už som nemal síl. Tak. Teda ešte niečo, ne? No, podľa mňa by som skúsil tie kamene najskôr odvaliť. A tak nie, dobre. No otvárame. Je tam ešte niečo? Tu sa nevrácam. Nie, ale je to zatvorené, do A Vanoši. myslím, že vám aj tie sladkosti spravia radosť, okrem iného. Ešte 100 eur chceme. Doma nôž. No, čo? Kde? To je moja celta. Však to otvor. Rozviazať. Tu máš. Doma nôž. Ale to je moja pojeca. No, dobre. Ale chceme tú šnúru iba. Neboj sa, tvoje celto nie. No, však je, ale... Vráťte mi nôž. Počkaj. Do rýky, koľko viac. Počkaj, čo je toto? Peniaze. Nôž. Hej. To je koho? A to koho? To môj, daj. Koho? Hej, prečo? Ja si taký chcem. A ja chcem. Takže Môj brat prichádza Julka. vdelenie policii. Ja nebudem mať sladkosti. Počkaj, ale môžeme to rovno rozdávať, že každému dáš euro. Nie, najprv to popočítaj, že koľko tam toho je. A inak navrhla som, že by Julka dostala viac peňazí, keďže ona chcem nožík. lebo ona sladkosť nebude jesť. Juliana, nožíky bude na nič, ty ho nepotrebuješ. Dobre, Tamar, takže ty chceš, aby ti dala ty peniaze, že? Čože? Druhé Ja len, to je jedno. Prvé miesto dostali Karpaty a ja som ho našiel. Prvé miesto? Kde bolo? Kde bolo? 11. Dajme si Bišovi Lebo Juliana nebude jesť vôbec sladkosti, hej, lebo ona... No tak som s tebou vymeniť za niečo. 2, 4, 6, 8, 12. No, ty si akože super.